slová sú napísané v Proglase. Predslovek staroslovenskému prekladu Svätého písma. Jej autorstvo sa pripisuje Svätému Cyrilovi a je to najstaršia slovanská báseň, napísaná pred rokom 867. Na biblánske zvyky dávne panovali, kresťanské ideály ťažko prenikali. Tam prišli dvaja muži, ich srdce vrúcne túži vykoreniť povery a blúd. Tí dvaja svätí muži prišli pokorne slúžiť a Bohu priviesť blúdiaci ten ľud. Nás učili, že dvaja muži z Byzancie nám dali písmo, kultúru, kus histórie. Len čo neviac nám dali vieru, čo viny spáli, lásku, čo k Bohu dvíha človeka, čo viac nám mohli priniesť, než radostnú Božiu zvesť, že skončila sa kliatba od veka. Radostnú zvesť evanjelii nám zvestovali. Ľud učili, na dobré mravy naprávali. Hlásali pravú vieru, merali hojnú mieru lásky, čo tisícročie živí nás. Čo viac nám mohli priniesť, než radostnú Božiu zvesť, ich sväté mená nevymazal čas, ich sväté mená nevymaže čas. Ďakujem ti, Bože, za Konštantína filozofa i za Metoda brata jeho, čo aj dnes krvi mojich otcov sú mojou pýchou, mojim erbom. Priraďujú ma nielen k slávnym tohto sveta, no tiež i k nebešťanom, k tvojim očedeťom. No Bože, darca všetkých darov, ten tvoj dar prevyšuje moju vďaku tak, ako more malú kvapku vody. No i tým málom chcem ti poďakovať za našich apoštolov, za náš koreň ráno, za naše vzdelanie i naše prežitie. Nebyť ich oče a nebyť ich žiakov a nebyť spomienky, ktorú tu zanechali, čo je len akoby ozvenu dialnej diale, kto ho vie,